Mám pre vás smutnú správu. Mám pre vás smutnú správu, lebo sa ukazuje, že všetko to, čo rozprávala strana Smer, všetko to, čo rozprával novo nastúpený splnomocnenec pre rómsku otázku, je čistá politika a žiadne zatiaľ reálne riešenia pre ľudí. Mali sme na stole dva zákony, ktoré riešili jednak otázku rozširovania čiernych stavieb, jednak otázku toho, akým spôsobom budú deti odmeňované, či za prospech, alebo len za dochádzku do školy. A samozrejme otázku toho, aby niekto pri aktivačných prácach